Soľná ruža pre Barboru. Kráľ Johan mal krásnu dcéru Barboru. Barbora bola veľmi dobrá a milá. Ale bola tiež veľmi vyberavá. Chcela sa vydať, ale len za toho, koho milovala. Mala srdce pre chudobného baníka, ktorý pracoval v hlbokých jaskyniach. Kráľ Johan bol však proti tejto láske. Moja drahá dcéra, povedal kráľ, musíš si vybrať muža, ktorý ťa ochráni. Musí byť silný a odvážny. Barbora sa neusmievala. Myslela si na svojho milého baníka. Musím nájsť spôsob, ako ho získať, povedala si. Kráľ Johan sa rozhodol, že dá Barbore úlohu. Nie každý muž dokáže splniť túto úlohu, povedal kráľ. Musí ti priniesť niečo veľmi vzácne. Niečo, čo prekoná všetkých ostatných. Barbora sa zamyslela. Ako má znieť úloha, spýtala sa. Kráľ sa zamyslel a povedal, musí ti priniesť ružu, ktorá nikdy nezvedne. Barbora sa usmievala. Toto bude moja šanca. Môj milý baník to dokáže. Na ďalší deň sa prišlo uchádzať o ruku Barboru 3 mužov. Prvý z mužov doniesol ružu vyrobenú z papiera. Dala sa rýchlo zničiť, povedala Barbora. To nie je ruža, ktorá nezvedne. Prvý muž sklonil hlavu a odišiel. Druhý muž sa pokúsil oslniť Barboru. Donesol ružu z dreva. Pozri, ako je krásna, povedal. Barbora sa však iba usmiala a povedala. Aj drevená ruža sa môže zlomiť. Musíš mi doniesť niečo lepšie. Druhý muž sklamane odišiel. Posledný muž sa vynasnažil. Nosil ťažkú ružu z kovu. Pozri sa, aký je to silný kvietok, povedal značením. Barbora sa zamyslela a povedala. Kovová ruža je krásna, ale aj tak nie je živá. Nezachráni ma v núdzi. Aj posledný muž smútil a odišiel. Kráľ Johan bol nahnevaný. Je tu niekto, kto môže moju dcéru urobiť šťastnou, pýtal sa. V tom sa z davu ozval šum. Na scénu vstúpil chudobný baník, oblečený v otrhaných šatách. V ruke držal niečo zvláštne. Doniesol Barboru soľnú ružu. Bola krásna a leskla sa na slnku. Barbora si ju podrobne prezrela. Za teba sa musím vydať, povedala. Toto je pravá ruža, ktorá nezvedne. Ak nám niekedy chýba soľ, zachráni nás. Kráľ Johan bol najprv nahnevaný. Ako si mohla Barboru, spýtal sa. Ale nakoniec sa musel zasmiať. Ty si prefíkaná, dcéra moja. Baník splnil úlohu. A tak sa baník stal kráľom. S Barborou po boku vládli spravodlivo a múdro. Soľná ruža sa stala symbolom ich lásky. A ľudia v kráľovstve žili šťastne a spokojne.